No dobre, teraz ide brať tie kávy. Bere kávy. Obzerajú sa po sebe. Pozerajte, všetko nám kradnú. Teraz príde tretí. Rozprestre bundu. Všetko mu to pcha do bundy. A kradnú ďalej. Zase idú ku kávam. Zase naberajú. Už to nemám na policiu. Počkaj, mám tu. Idem ešte tú druhú kameru zapnúť, kde sú čokolády. Dobre.